Tento nápis Hollywood v LA vznikol ako reklamný billboard na predaj nehnuteľností a pozemkov v novej mestskej štvrti. Tá sa volala Hollywood Land. Dokonca aj tento nápis bol dlhší a stálo tam Hollywood Land. Totiž v tej dobe predávať nehnuteľnosti luxusné nebolo tak jednoduché a maklérom bežná inzercia nestačila. A tak premýšľali, akým spôsobom sa odlíšiť od iných developerských projektov a potrebovali reklamu, ktorá bude doslova kričať cez celé mesto. A tak vymysleli tento veľký nápis. Každé písmeno bolo vyššie ako 5-poschodový barák a zrazu sa tento nápis stal symbolom nielen mestskej štvrti, ale nového životného štýlu, luxusného životného štýlu, filmového priemyslu a celého mesta LA. A tak namiesto plánovaného 1,5 roka ten nápis tam bol zhruba 20 rokov. No a keď začal chátrať a odpadlo háčko, mesto ten nápis chcelo zrušiť. A vtedy prišli veľké vyjednávania. Filmoví režiséri, producenti, podnikatelia, miestni ľudia z LA začali protestovať a chceli nápis nechať. A na konci vyjednávaní sa to podarilo. Mesto nápis zrekonštruovalo, akurát z neho odstránilo práve to posledné Land. Takže z Hollywood Land sa stal Hollywood. Ako symbol nie mestskej štvrte, ale celého mesta, Hollywoodu a filmového priemyslu. No a otázkou je, akým spôsobom sa aj vy dokážete odlíšiť od vašich konkurentov nielen službami a produktom, ale aj spôsobom komunikácie. Ako dokážete pútať pozornosť tak, aby ste kričali cez celé mesto a cez celý váš trh, tak ako to urobili developeri práve Hollywood Landu. No a ja vám v tom budem držať palce. Ahojte.